Alo, Alo, hello. tu na vítajte u našho ďalšieho videa. Bude to video s Adamom. Teraz budete vidieť zase Adamov pohľad na hru. Zahráme si hru Galactic Junk League. Dáme si nejaké súboje a uvidíme, jak to dopadne. No, lebo vždycky máme také šťastie, že prehráme. Dúfajme, že raz vyhráme. Inak sa z toho neviem čo. Tak krátko, môžeme začať. Spustiť hru. Púšťam. Keď chcete, môžete si tiež stiahnuť. A kľudne zoberieme, nevieme, koľko ti sa tu môžu, možno aj piati do jednej party. Tak napíšte a jedného z vás vyberieme. Jedného alebo dvoch, jak chcete. Alebo troch, keď napíšete viacerí. A keď to budú iba traja, čo ste tam napísali, tak si vás vyberieme. Čo už narobiť? A kľudne napíšte do komentárov, čo chcete, aby sme natočili. Bude aj viac Áno. takýchto dielov, ale postupne, lebo viete, už začala škola. Čo už? Ale možno vydáme aj nejaké videá, jak si upravujeme ľudia, alebo jak stavame nejakú loď. Hlavne tie tvoje rado, že? Nejaký taký timelapse dáme, niečo. Tak, Ah, našli sa nám. ideme do súboju. Ideme do lobička. Pozrieme sa na Radkovú loď. A jak sa Už volá? vidíte jeho názov. Už pekne Nie. vidíte jeho názov. Ale dám mu lajčík. Dúfam, že on mi dá like. Adam, Pokiaľ ne, pekná tak loď, ja ti ju fú. lajknem. Ty Ako kokos, pozri vidíte, sa na to chimera. to má celkom zaujímavé. Ja mu dám like, ale pozrite sa na toho altera, ten úplne kopíruje. No, väčšinou sú tu takí, čo si To vždycky majú vy... všetci. ktorí si dajú A iba keď si vytvoriť loďov. pozrieš, Adam, pozri hobo samuraj v protivníkoch. VSO. Agro. Všetci kopírujú, toto není férové. S takými to sa nebavíme. My si poskladáme pekne lode, sami. Vidíte, je niekoľko tu veľmi Vidíte, peknú toto loď. je jeho lodička. Namiesto rakiet si tam dá toto. Tieto tricksky. Aspoň má ich dokeľu, nezrátal som to. Nevadí, spúšťa sa hra. A ja vyskúšam svoju novú abilitku. Ale Ako máš netež sa novú radov, abilitu? nemôžem ti dávať štít, to mi trochu nevyšlo na CPUčka. Ako máš abilitku? Dávať sám sebe štít. Ja mám taktický skok. A ja mám... Aj ty máš taktický skok? Ne, ja mám turbo a štít. A keď budem mať viac tých CPčiek, tak si dám tie všetky abilitky. Aby som bol tak lepší. Skúsim ten skok. Ja mám hneď na začiatku pekný štít. Adam, vieš, čo je ten skok? To je tá To je tá... teleportácia. Áno. A ja už mám od začiatku štít. What? Takže mňa ťažko sundajú. No vidíte, Som na... diváci, som pred teb... už sme stratili aj Bčko. Ideme na nich. Ja mám štít. Ale neviem, koľko mi vydrží. To je ten problém. Nikde mi Tak, to tu na mám nepíše. vedľa seba Adama. A už idem niekde inde. Z Adamovho pohľadu ma asi bude vidno. No. No a máme hneď Pozri, tu nejakého máme hneď kresťa. prvého. No, ktorý pôjde na mňa z vrchu. Ktorý si ma chce No. využiť. Ale aj chlapček dostane. Dostane, pozrite. Tak. Tak, pozri. Keď tamto jadro, čo tam vidíte, modré, to je ešte štít. Ale keď už bude taký zelený, tak už on má problém, lebo bude za chvíľku zničený. Áno, keď mu A už ho trafíte môžem všetko. jadro, tak sú vyriadení. Vidíte, tam A už je je to vidno rado. to jadro na tomto jednom. Ako sa ti darí rado? No, mi je super. Po mne nikto Aj mne. nejde. Ja tu už druhého idem demolovať. Už som ho aj demoloval. Dej. Kto ho vyhral? Adam. A tretí bude tiež môj.
Adam, mám super skok, idem na Ačko. Ja už som pri ňom. Jej. Ja som killmaster, vidíte? Oooo! Ja som úplný killmaster, keby mi to tu Adam nevyžieral. No veď to, ja mu rád vyžieram veci. Počkajte, musíme obsadiť. Počkaj. Oni majú Ačko, musíme to obsadiť. Keď sa tu zjavia takéto maličké boby, tak to nesmie ti nič dobrého. Lebo by nás mohli... Čo? Zabiť. Ale ešte by sa nepripočítal imky, ale... Tým guličkám, čo tam budú. No dám, kam dám super skok, kam ideme? Chod, nás, chod zobrať tú smrtku, čo tam je. Tam, to nám dá väčší damage. Len keď nám to niekto nezobere. Vidím ju. Ale vidím, že môj štít stále je odolný. Mám najlepší štít. Potom ho budem dodávať, keď budem mať viac CPUček. A zas prehrávame. Toto není možné. Adam, obsať to C-čko, ja idem skúsiť zobrať tú lebku. Ja už mám obsadené C-čko. A asi aj pri ňom ostanem. Na chvíľku. Keď tam to vyriadím, no tak asi nevyriadím. Kto sem dojde, je mŕtvý. Rado, niekto ide na náčko. OK. Dobral si to? Nice. Uh-huh. Weapon Overload. Tam je Los Acidos. Né, Rado, pomoci, si tu na mňa dvaja. Pretože mám štít, ten mi trochu odoluje. Vždycky mať dobré štít, lebo potom ste mŕtvi. Tak. Damn boy. Výborne. Počkaj, jeden je na cečku, rýchlo. Keď ho obsadí, je mŕtvy. Tomu zaručujem. Neobsadilo! Jaký dobrý! Ja ho prisadnem. What the fuck? Aby si ju neužil? Maj! Rene nigga! Ja som si ho načistil! Ja som ti ho načistil úplne! Tak dohodneme sa my dvaja. Mhm, a ty si mi vyžral ten kill. Počkaj, musím sa pozrieť, kto sem ide, lebo inak sme v keli. Genio sem ide. Kam ideš? Idem po acidofilnom geniovi, ktorému no, trčí. Budem žiť asi do nekonečna, lebo mám ten štít. Idem po cancerovi, ktorému úplne trčí jadro. Tento sa jak po mne rozbehol? Chlapče, ten zomre. Aj ten zomre. Lebo mi odpalil krídlo. Mne začo nič nezničí, jak tebe. Ako sa ti darí, Radko? Mm. Idem k nemu super skokom. Rado, mohol si radšej ostať pri mne. Oh, je to power up! Damn, dal som ho. Asi dám tohto aj tu. Vidíte, vždycky je dobré nájsť z hora, lebo tam, kde má to jadro, tak už je trochu tak... Už sa tak bojí, vidíte? No vidíte, že zase za mňa ide z dola, už mi zničili štít, kúžaci. Jak na teba z dola, ja tu po ňom pálim, jak... Vidíte, na mňa z dola! Počkaj, nehaj mi ho. Sorry. Really. A zase mám štít. Vyžierač. Počkaj, mi niečo fakt nezničil. To je nubák. Koľko natáčame? No, zatiaľ natáčame 9 minút a 32 sekúnd. Div. A nejak pekne vyhrávame teraz, čo sa stalo? Máme swag. Máme swag a ja som boss. To je dobré, že chránime C-čku. Na A-čku mám pocit, že ani nikto nechodí, lebo tam tiež chránia. Ja zase niečím... Rado, ide na teba niekto. Áno, idú po mne dvaja. Idem ti na pomoc. Abo chceš pomôcť? No, treba.
No, ja idem pre toto, pre to stredie. Ide po tebe hobo. Už nejde. A do mňa pali, ja ti dofil na mlieko. Zoberiem turbo a idem rýchlo na cečko. Idú tam dvaja, ne? Preťaženie, chod storici. Nech sa to opovážia obsadiť, ja ich za to zabijem. Rado, pomôžeš mi? Tu máš ty acitko jedno. Killing spare. Idem ti na pomoc, Adam. Idem na pomoc. Zatiaľ mi zrušili štídlo, zatiaľ ma ani raz nezrušili. Idem na pomoc. Abo musíš. Ja už sa s ním poradím. Haha! Trapko! Už sa mi aktivoval zrušiť. Počkaj. No máš ho natišteného. Damn! Nemáš zatiaľ. Nemôžeš začať, ty si mi koľko vyžral, ty nemáš začať. Ale ja to ti teraz nechal, som ťa pekne načistil. Nože, lebo pozri sa, koľko vyhrávame. Tu máme 49. Tu máme peknú výhru. Normálne výhra. Pekná výhra. Prečo mám pocit, že ide tam niekto na Ačko? Ja neviem. Ide tam na Ačko, choď chrániť Cčko. Nemôžem, ničím tu toho, čo som teraz zničil. Vážne. Tak potom, keď ho zničíš, chod na Cčko. Prečo tam je štít? Damn. Je to ti nedovolím obsadiť. Kripel. Jeee, vyhrávame! Konečne, poprvýkrát. I'm skillernob. What the fuck? Vidíte, takto keď sa budete stačiť, budete aj vy prvý. Ja mám 6 asistov. A 6 zničení. 0 smrti. Veď mi to nepridalo CPUčka. A z tých 6 zničení mi Adam, teda z tých Adamových 11 mi ich dosť vyžral. Tak pardon. Ale čo sa mám robiť? Nevyžerať ich. APčka, je potrebné na to APčka? Áno, APčka sú na to. Magnetické dielo. Dobre, Adam. Aké APčka? Výskum. Ahoj, odtiaľ to si kupujú tieto tu vecičky? 6000, mám 4000. Rado, keď si dáš obchod, tak tam uvidíš toto. Čo si všetko kúpia. Ťažký laser. Ja mám málo týchto oných šrobov, či... Ja si kúpim ťažký toto. Kúpiť. Tak, mám novú zbraň. Adam, dajú sa nejak za tie baterky dať tie šrot? Ne, to ja teraz to hľadám a skúsim nájsť, ale asi ne. Za tie baterky si môžeš kupovať skiny, chlapče. Ja viem, že sa za to dajú kupovať skiny. Skiny, dýdy. 999 bateriek. Iba dve lode sa to dajú kúpiť, a to vyzerá ako. Okej, ja môžem kúpiť... Vezera podobne ako tvoja, prečo mám pocit, že áno? Ale ja si ho kúpim. Prečo nemám toto slot. Dokeľu... A ja mám hlavný slot kúpiť. Dokeľu nemám kúpiť. Adam, je možno, že ja som z tej lode staval geniaku. No. No a vidíte, Rado sa prezradil. Čo som prezradil? Že si z nej možno staval kokot. No, ja som to spravil tak, že ja som si pekne kúpil loď, normálne som si ju kúpil. Nechal som si ju postavať a kompletne som ju prerobil. Takže, to není, že som ju spravil tak handy cancery. Lode, ktorú by som si tak kúpil? Tú tretiu. Áno, tretia tu ani není.
Ja ich tam mám 4. Ja tu mám iba 2. Ja tu mám jednu za 999 bateriek, ďalšiu za 1499 bateriek, jednu za 7500 šrotu, a ja ďalšiu za... Ja tu mám iba 2 za 25 bateriek. A ja tu mám ešte jednu za 25. A tá jedna sa volá, že RS Bull. Vyzerá, že je to sračka. Schopnosti. No. Preťaženie generátora. To, aj ty to tam to máš. To si kúpim. Nice. Ja mám... Ja tu mám, že trvalý štít, záložná batéria a magnetické dielo. Ale mám málo toho šrotu. Ale záložnú batériu... Hej. Mám novú ľadickú. Ešte 330 CPUčiek. Dám si upraviť lot. Aj ty upravuješ? Áno. Ale určite do nej dám... štít. Počkaj, kam ho dať? Turici. Prvok. No tam nechcem, to chcem dať ty. Ani ja to tam nechcem, to chce... Náš... Dobrý starý kamarát, ktorý je... Psychopat číslo 1 a je psychopat číslo... Tak, mám vlastný štít a na toto som si dal ešte aj dávanie štítu inému. Ja ti môžem dať štít. Teší sa. Môžeš mi a to dať. A dávam si tu kanóny, že rotačáky. Wow. A ty máš tie rotačáky? Áno, idem ich skúsiť. Počkaj, koľko stojá CPUček? 50. Rotačáky. Ja si to trošku upravím, ale nebojte, ja... Ja ju opravím, nebojte sa. Nebojte sa ničoho. Ja viem, ja som dobrý opravár. No, takto, keď dám rotačáky. Dám si sem potom nejakú babenku, kam ich dám. Aj ty máš tú babenku. No aj nemám. Počkej, tak to by sa hodila. Dobre, to je to na druhú stranu. A mám krídla? No ne, tie sa mi nepáči. To sa mi že absolútne nepáči. Rotačáky. Rotototototočáky. What the fuck? O? Mám nejaké veľké krídlo. Mám jeden rotačák, je zdroj ďalšie. Ja mám 3 schopnosti. Počkaj, chcem dať ešte jednu schopnosť. Ja by som potreboval, ja mám tiež 3 schopnosti a chcem 4. Chcem ešte ten magnet. Dokiaľ ja mám malo apečiek. Ja som tu dal 1 rotačákov. Počkaj, koľko môže mať rotačák? Ja ich môžem mať veľa, Rado. Aj, môžem mať veľa. Ja mám ešte 200, čo to? Ja mám 190 CPU. Ja mám 200. Šiat. Tak toto bude jedna vyzbrojená loď. Ja chcem toto len skúsiť. Tuto loď. Ostalo mi už len 6 CPUčiek. Tak. Ostalo mi ešte 104. Počkaj, ešte sa musím dať tú babenku. Ale je to tam niečo iné, počkaj. Dám ešte takéto antenky, niekedy sa tu dobre hodia. Tyk. A to nie je na čo? Aby si sa mal na čo pýtať. Jeeeej, však sa pýtam. No pýtaš sa! Pýtam, na čo to je, ty géniu? Aby si dostal. Parfor. Dobre, táto loď vyzerá jak sračka. A vedľa no, nej... No, to väčšinou aj moje. Počkaj si, ja len musím odstrániť túto babenku, lebo tá... A môžem pekno, musím mať 3 schopnosti, jedine to. A potom budem si šetriť apečka, kúpim si ďalšiu schopnosť.
Dobre, počkajte, ja si pozriem tu na ešte opraviť. No vlastne ja to už ani nemôžem, lebo som minul veľmi veľa na rotačáky. Ups. Adam, koľko natáčame? Teraz 20 minút. Tak to môžeš po ďalšej bitke zrušiť. No, lebo už musíme končiť. Mhm. Tak, mám svoju lodičku vybranú, čakám na rada. Dobre, ja skúsim tie rotačaky, jak to funguje. A ja? Počkej, musím najprv premenovať loď. Tak rýchlo, nátko. Vidíte, ako to ide rýchlo, my sa bavíme a dáme si iba jednu zatiaľ bitvu, ale prejde 20 minút, zatiaľ čo som minule povedal, že ešte je 9 minút. To má koľko mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 rotačiakov! Ja ich mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je tam, mi tam, no, pozrieme si, kde máš. What? Vidíš, vyzerá to jak sračka. To, ja to len skupujem. To je fakt istá, čo mám ja tu oranžovú, není zelená. Ja som ti dal. Ten Reignz. Kopírovaná. Áno. Niekto dal druhý like! To som ti dal teraz ja, niekto ti dal like. Aha. A mne nebol. Mne niekto má rád. Tu mamu. Mne nikto nedal like. A dám tomu boost. Možná aj on dal mne, tak aj jemu dám. Keby som mal geniku, kto tak mi dajú like. Ale teraz nie. Mám 3 schopnosti. Dávam tebe štít, takže buď pri mne na blízko, neviem jak to. Toto, kde to, na akú diálku to je. Musím najprv zistiť. A potom začne žúžo. Žúžova. Modrá, fialová. Geň. Biela. Jú. Volololo. No, dúfajme, že sa to skôr, tým skôr načíta, aby sme si, mohli sme si predvieť svoje lodičky. Ja chcem hlavne vyskúšať rotatatačáky. A ja tiež. Najprv si vystrelím párka do neznámeho cieľu, a potom uvidíme. Do neznámeho cieľu, no určite do mňa, že? Ale ne, neboj, možno. Ja už do teba strelám, ty to nemáš ešte načítané. Čo? To máš načítané? No. A? Ja to ešte nemám. Nie si tu ani pri mne. Jej, tam si. No mi to pekne zbudú. Toto je dobré. Dobre. Musím rotačaky. Počkaj. Počkaj ma, chcem ti dať toto. To je rýchle. Ja mám štít. No, keď sa ho budeš držať, budeš ho mať dlhšie. Počkaj, ja chcem vyradiť tu nejakého mienia. Ráno, ty kukosiel. Kto mám diel? Oh shit, nemám do kalu. A musím iba predom. Kde si? Počkať, týmto, ja sa musím na neho otočiť. Stoj, ty cancer. Raidens nám ho vyžeral. What the fuck? Počkaj, ja strieľam. No, konečne. No, strieľaj! Kam? Dosť! Oj! Presne dá. A ideme strieľať.
Trebam da nejak o dušu. Jo, ja ho zničím motory. Ja som ti ho len trošku vyžral. Len trošičku. Jej. Díky za štít. Nemáš za čo. Teraz preťažím trochu motor. Mám za čo, what the fuck. Bod C je napadnutý. Ty máš super skok? Nemám. Nemám preťaženie motoru. Dávam ti ho niečo dlhšie štít. Alebo ti ho dávam silnejší. To je jedno. Ja mám vlastne to preťaženie motoru, ale to mám na druhej lodi. Tak ja zobrajem toto, lepší damage. Jej. Niekto mám... Ideme tam. Power up. Halo. Je tu niekto. Ty vole. Tie ratačaky sú mega. Hej, ale rakety sú... Rakety vidíš, kam idú. Veď aj toto, keď si približíš. Moja zbraň je veľmi to. Je to niekto. Ty koľko to je, aký rýchly. Ale dobre ničia ináč tie rotačáky. No už uteká. No že oni sú aj na diaľku. Ale... Oni sú aj na diaľku tie rotačáky. Tak nie sú až tak. Veď keď dáš shift, tak tam presne vidíš, kde to pálí. Vedem pomôcť našemu, úplný pomoc. Dal som mu štít, nech prežije. Vidíte, diváci? Tak to sa ničia. Kensri. Videli ste to? Videli ste to? Tu máš ty Los Fantomos. Adam, ty mi ho dúfam, že neveríš, že jeraš. Bra. Aktivovať štít. Kde si rado? Bra. Dobre. Zas vyhrávame! My máme všetky pod kontrolou. Nice. No, vidíte to? Vidíte, diváci, aký sme my dobrí hráči. My vyhráme za každú cenu. No ja pekne dávam štít. Ne, Cčko, Cčko, žiadno Cčko. Ty si mrúš. Tam je štít, musíme ho zobrať. Sice ja dodávam štít, ale nech ho ni ho nemajú. Damn, son. Where'd you find this? We just were a blaze go. Miriam. Batman. Máme za štít. Fuck man. Za čo nič nezničil? Aha, zničil. No poď. Ja neobsadzujem C. Podole, tak. Dám, ja neobsadzujem C-čko. No, je tam jeden. A ja ryb. Ja som neobsadil C-čko. Len trošku. No,
a počkej, to si, jo, dám si... Gravitonový lúč, to čo je? Schopnosť križníka. Spomaliť zameranú loď. Dobre, to si berem. Rado, ja si dávam taktický skok. Ja nemôžem gravitonový... lúč. Rado, ja si dávam, že... Deň. Taktický skok. Tak. Teraz sa mi to páči. Teraz som vyzbrojený. A mám 10 CPčí. Do keľu. Ups. Počkaj. Čo? Dám sa znovu pridať do skupiny. Tak. Pro dnes to nestačilo. Lebo... už natáčame už 40 minút. Nezabudnite dať like a píšte vám do komentárov, čo by ste chceli, aby sme zahrali. Odoberajte, kľudne si s nami môžete zahrať. Len nám musíte dopredu napísať, lebo nemôžeme vedieť, čo chcete. Áno. Tak, čau. Majte sa. Halo, halo.